Šimon Fusatý si dáva vymeniť letné pneumatiky na svojom aute za zimné. Okrem povinností ho k tomu vedie aj nepríjemný zážitok z jazdy, keď zimné pneumatiky nemal. Už sa mi raz stalo, že som neprezul, napadol sneh a takmer som narazil. Teraz som si to prezoval, pretože v Česku je povinné od 1. novembra mať prezuté gumy. Na rozdiel od neho, takmer pätina českých vodičov jazdí na zlom type pneumatík. Ja neprezovám gumy, pretože mi to príde ekologičtejší a ekonomičtejší. Auto je v provozu väčšinou jenom ve meste a nikam extra do terénu s ním nejezdím, takže mi to nepríde ani nejak podstatný. Jazdenie na zimných pneumatikách po celý rok nie je upravené v zákone. Technici však takúto jazdu neodporúčajú. Když někdo jezdí na zimních celý rok, je to taky problém, protože ta pneumatika zimní, která má v sobě tu složku té siliky, tak je příliš měkká a vláčná na to, aby jezdila ve vyšších teplotách a ta pneumatika se opotřebovává, je tam, zvyšuje se brzdní dráha a za mě taky špatně. Určitě používat letní pneumatika na léto, zimní pneumatika na zimu. Rozdíl mezi letnou a zimnou pneumatikou je rozpoznatelný už na prvý pohľad. Vzorok zimnej pneumatiky je oproti tej letnej o mnoho viac členitý, to preto, aby lepšie prilnul k vozovke. Pre Stisk TV Tomáš Rivňák a Anastázia Ktušenko.